Ahoj, tu je Juraj alias Mahony a dnes nebudeme mať klasickú otváračku boxov, ale bude to otváranie pošty, ktorá mi prišla z breakov od Vita Martini Sports Card. Máme ďakovnú kartičku od neho a aj ja mu ďakujem. No. Tak nebudem zdržiavať, rovno začnem prvým. Takže máme tu Michael Pittman Jr. Adonai Mitchell, ruky. Pre istotu toto sú mozaik. Jonathan Taylor, Cameron Beeman, Zach Colts, DJ Giddens, Dwight Freeney. V tomto máme NFL debut Laiatu Latu, Anthony Gold, DJ Giddens Colts na red card. Toto je Phoenix. Na Thunderbirds Tylen Warren. Base card či? Laiatu Latu, Indianapolis Colts, Tyler Warren a špeciálne zozadu je Drake May a Jonathan Taylor. Jonathan Taylor je Elite, Lamar Jackson, Zay Flowers, Absolute, Kyle Hamilton, Derek Henry, Isaiah Likely, Mark Andrews, Isaiah Likely znova, tentokrát na Donruss Optic, Rashad Bateman, Alex Singleton za Broncos, Audric Estime, Courtland Sutton, znova Courtland Sutton, tu máme Jahida Barona, na Future či Fortune je tu Peyton Manning, legenda jak v Colts, tak aj v Broncos získal Super Bowl. Ďalej tu máme Mike Green, Zach Allen na Rave Wave refraktore, Derrick Henry na Alchrom a Emery Jones Jr. To musím nejak upratať lepšie. Myslím si, že toto bol asi z 15 breakov celé od Vita Martiniho. Javon Kearse na Prismu, Kevin Byard, AJ Brown, Anthony Fisker, Ryan Tannehill, Robert Woods, Matthew Stafford, Tyler Higbee, Cam Akers, Jacob Harris a
Brilliance, Derrick Henry za Tennessee. Znova Danners, Jason Williams, Sam Laporta, máme tu prvú Illusions a tiež Sam Laporta. Ďalej tu máme Tank Bigsby, Travis Etienne Jr., Trevor Lawrence, máme tu Abracadabra, Trevor Lawrence, ktorá má limit 14 z 299. O dve čísla viac, keby bolo 16, tak máme jersey number. Potom na Mystic Brian Thomas Jr. bez limitu. Rookie Wave a Travis Hunter. Trevor Lawrence na Amazing. A znova Trevor Lawrence na Game Magician. A na Clutch Amon-Ra St. Brown. George Kittle. Znova George Kittle. Phoenix. Ricky Pershall na mozaiku. Trey Tucker. Christian Wilkins. Gino Smith. Na montáži Nick Bosa, Kyler Williams a na montáži Brock Bowers. Takže jeden tight end a Brock Bowers znova Dylan Loeb, tak, sorry. Dylan Loeb znova, toto je Phoenix. Jack Beck. Znova Jack Beck. On má dve verzie, alebo to je 25, dve verzie ruky kartičky. Dobre. Ďalej tu je Tony Mellott na mozaiku. Light It Up a Christian McCaffrey. Juan Jennings tiež na mozaiku a ruky Curtis Rourke. Pokračujeme ďalej. Toto sú Topps Chrome a JC Horn, Bryce Young, znovu Bryce Young, Carlton Sutton, Evan Ingram, dokonca dvakrát, tiež Evan Ingram, na Alchrom Pat Surtain druhý, na rukičku J.D. Baron, máme tu Bo Nix na Ray Wave, RJ Harvey na X Fractor,
a na X-fraktore aj Pet Certain. Ďalej tu je Bowmix na Power Player, Tommy Tremble na Pulsare a Trevon McMillan ruky na refraktoru. No. Keď som hovoril, je to asi z 15 breakov dokopy, že to je trošku viac než dosť. Tu máme karty zo Selectu, Riley Moss, Broncos, DeMarcus Ware, a tu máme Illusion kartu a Russell Wilson. Veľký prepadák, čo sa týka kvality výkonu, odkedy vlastne od toho posledného roka v Seahawks. Ďalej tu máme Jalen McLaughlin, Marvin Mims na Mystic Marvin Mims a je to limit 225/399. Ďalej tu je na selekte Riley Moss, to je Premier level. Cortland Sutton na Club level. Bowmix a Numbers a znova Bowmix na Select Certified. Takže tu máme Topps Chrome znova a máme tu Masona Smitha, Trevor Lawrence, Fred Taylor. Toto sú Topps Chromes 24, ešte keď nemali podpísanú zmluvu, vlastne nemali licenciu, tak preto tam môže byť len mesto a musia byť vyretušované fotky, aby nebolo vidieť logo týmu. Jaden Daniels, DeAngelo Hall, Seth Hennigan, teraz neviem, toto je backup quarterback, môže byť, keď to je ruky, takže možno v budúcnosti, keď sa náhodou stane neplecha a Lawrence sa zraní. Na Future Stars Jaden Daniels, za Washington na X-fraktore DeAngelo Hall, Trey Amos na refraktore a druhý Trey Amos na refraktore. Terrell Owens, Dalton Schultz, Cooper Dijon, Jahid Campbell, Legend of Gridon Brian Dawkins, Will Shipley za Eagles, Johnny Wilson, taktiež za Eagles, Kamari Lassiter a toto je Kate Stover na negatív refraktore, CJ Stroud, Joe Mixon na retro refraktore, Tank Dell,
Refraktor a Future Star Johnny Wilson. Top Scrum, Zach Allen, Jared Stidham, J. McLaughlin, Joe Alt, Khalil Mack, Deshaun Hand, Trey Harris, tretí, RJ Harvey, Pat Bryant, Keenan Allen na X-fraktore a Omari Hampton na refraktore. Na mozaiku Will Lutz, Tony Dorsett, Kyle Hamilton, Lamar Jackson, toto je Phoenix, Zay Flowers, Derrick Henry, Kyle Van Noy, Double Carbon Copy, Patrick Surtain a Travis Hunter. Ďalší Carbon Copy a Lamar Jackson a Jaden Daniels. To máme Moments in Time, Derrick Henry. Lajonte Wester, Malachi Starks na mozaiku. Tu máme znova Moment on the Time, Derrick Henry, ale toto je už refraktor alebo silver. Na red mozaiku Pat Bryant, Kičko, Splash a Bo Nix. Number 1, ale nečíslovaná karta. John Elish, a Bo Nix. Znova. No. Zach Ertz, Marshawn Lattimore, Joe Theismann, Terry McLaughlin, to je tam raz. Na season tickete Jalen Hurts. Ak sa nemýlim, tak je to Mojo paralelka. Taktiež Shaquan Barkley, Bobby Wagner za Commanders, Trey Amos, Jalen Lane, znovu Trey Amos, toto je už Purple, neviem, to limit, není. Na winning tickete Jalen Hurts, na green mozaiku Eric Allen, Hall of Fame, ďalší green mozaik Devonta Smith, Michael Vick a na mozaiku Kyle McCord za Eagles.
Trevor Lawrence, Keenan McCardell, DeAndre Hopkins, Brashul Tutten, Nafainis, Fred Taylor, Nate Wiggins, Mike Green, Devontae Walker, Devin Leary a toto je nám číslovaná 130 z 275. Cortland Sutton, Troy Franklin, Pat Surtain II, Vita Vea, Tess Johnson, rookie, Bucky Irving na Power Players, Tess Johnson, Emeka Egbuka, Bucky Irving znova na Power Players. Tu máme na teraz neviem, Green Lime, Jalen McLaughlin, X-Fractor a Bo Nix na Pulsare. A ideme už asi k tým najväčším hitom. Teda máme Spektrum, kde máme Wes Walker na Combo Materials, Monteball a Levon Bell, dve running backé hviezdy, jeden v drese Denver Broncos a druhý v Pittsburgh Steelers. A RPA Xavier Legends, memorabilia s podpisom. To je krása. Mám tu posledný balík z pošty, ale plus ešte jedna kartička na záver. A tu máme Jared Stidham, Patrick Surtain, RJ Harvey, Audric Estime a toto si nechám na koniec. Na Green Mosaic Cortland Sutton, na Pink Mosaic John Lynch, NFL debut a Bo Nix na base karte ruky. A tuto je teda Bo Nix memorabilia, takzvaný Pandora patch, a je to číslované 10. kus z 249, takže tu je aj jersey match, zhoda čísla. A ešte teda posledná karta, ktorá je fakt že top. A to je ďalšie RPA Adonai Mitchell, RPA podpis a vidíme Shield a je to druhá
karta zo 4. Tá je veľmi krásna. Osobne sa viac teším z Boanixa. Áno. Ešte nepoviem, keby bolo tiež s podpisom. Ale toto je taktiež krása. Spolu Xavier Legend. Obidva zo Spectry 2024. Áno, 24. Dobre. Bolo všetko. A taktiež teda ešte raz poďakovanie za možnosti v breakoch pre Vita Martiniho. Kto by ste chceli, tiež môžete ísť pozrieť k nemu. Ďakujem a čau.